Tak dobrý deň, ja som Barbara Kamelová a pán generálny riaditeľ povedal, že ja vám poviem, ako sa veci dajú, ako to vyrobíme a podobne. Myslím, že to sú strašne silné tvrdenia. Bola by som veľmi rada, keby sa mi podarilo vám len poskytnúť pár informácií a možno pár úvah o tom, čo si dáva starostlivosť je. Čo je to striedavá starostlivosť? Pre koho? Kedy je vhodná a kde? Samozrejme, nebudú to moje názory, alebo aspoň zďaleka nie všetky. Snažila som sa pripraviť nejaký rešerš alebo zhrnutie množstva vedeckých štúdií, ktoré na nešťastie sú v našich podmienkach veľmi často nedostupné. Pretože sa nachádzajú či už v časopisoch alebo v publikáciách, ktoré sú veľmi drahé, nie sú veľmi verejné, ale vďaka mojim známym, ktorí pracujú v podobných štruktúrach ako vy v iných krajinách, som mala možnosť sa k tým veciam dostať. Samozrejme, o čokoľvek by ste mali záujem po skončení môjho rozprávania, prihláste sa prosím, veľmi rada čokoľvek poskytnem, pošlem mailom, aby ste mali s čím operovať, na čo sa pozrieť, prípadne možno sa niečo zaujímavého dozvedieť. Ja si myslím, že každý z vás vie, že pokiaľ príde k rozvodu a je pre dieťa, tak najčastejší model, a platí to o celom svete, kde uznávajú monogamné manželstvá, sa po rozvode zverí do starostlivosti jednému z rodičov. Najnižšia miera zverenia dieťaťa do starostlivosti jedného rodiča je v súčasnosti už posledných 10 rokov v Spojených štátoch. Je to len 84%. A potom existujú krajiny, ktoré majú extrémne vysokú mieru zverenia starostlivosti dieťaťa do starostlivosti jedného rodiča. A to je až 98%. A to je napríklad Poľsko. Prečo je to tak? Predpokladám, že mnohí z vás sa nad tým už zamýšľali. A keď si pozeráte štúdie a zdôvodnenia, lebo veľmi často sú dostupné jednotlivé prípady, tak najčastejším argumentom, ktorý sa vyskytuje, je ten hlavný argument, že matka je v starostlivosti o dieťa nenahraditeľná. Občas sa k tomu dodáva, že je to do prvých 3 rokov veku dieťaťa. V okolných sociálnych podmienkach sa tomu nedodáva vôbec nič. V Amerike sa niekedy dokonca v niektorých krajinách operuje rôznymi argumentami viery a iných podobných atribútov, ktoré nie sú priamo spojené s výchovou. To znamená, že sú to akoby sekundárne argumenty, ktoré tomuto prvému argumentu, že teda matka je nenahraditeľná. Mimochodom, tá proporcia otcov je prakticky zachovaná. To znamená, že ide skoro vždy o rádovo 2% z celku, do ktorého je zverená toho jedného rodiča. Ten jeden rodič reprezentuje zhruba 2% z toho celku zverenia do starostlivosti jedného rodiča. Z čoho to vychádza a ako prichádza k problémom? Či si pozriete vývoj zmien v rozvodovom práve a v sociálnych aspektoch zverovania dieťaťa do porozvodovej alebo porozvodovej starostlivosti, vždy narážate na to, že pozor, prichádza k zmene. Pôvodný štandard, ktorý platil ešte pred 50 rokmi, pretože tie zmeny aj v zákonodárstve začínajú datovať zhruba do konca 60 rokov, tak štandardný model bol úplne pochopiteľný. Otec bol živiteľom rodiny, bola to osobnosť s právom veta, posledná inštancia pri rozhodovaní, autorita a pre nás veľmi dôležité, otcovi bola bežne tolerovaná absencia v každodennom rodinnom živote, ktorého súčasťou je bežná starostlivosť o dieťa. Zatiaľ, čo matka bola strážkyňou rodinného ohňa, rodičkou dieťaťa, myslím teraz aj z rodenia, jedinou skutočne chápajúcou bytosťou, postupne odkedy sme mali Freuda, tak sa definovalo psychoanalytické putopupočné šnúry a podobne. U matky bola absencia netolerovaná. Tomuto sa prispôsobovali rozhodnutia pri rozchodoch a rozpadoch rodiny. Hoci, neviem, či viete, ale ešte pred druhou svetovou vojnou aj v Československu fungoval istý špecifický typ striedavej starostlivosti, to poviem teraz len ako pikošku. Možno o tom viete, je to jeden z modelov, ktorý sa teraz doporučuje v niektorých štátoch, Spojených štátov amerických, že dieťa ostáva prvé 3 roky vo výchove jedného rodiča alebo prvú polovicu detstva
čo je špecifická definícia, ale pravdivá. A druhú polovicu detstva, respektíve od 3 rokov, ostáva u druhého rodiča. V Československu fungoval tento model do druhej svetovej vojny, teda za prvej republiky tiež. Neviem, či ste o tom počuli, ale je to vlastne ďalší model, ktorý súvisí tiež s tým, že jeden rodič je nenahraditeľný a podobne. To si povieme potom o chvíľu. Tu sú vlastne tie zmeny, ku ktorým prišlo od konca 60. rokov. Zmenili sa životné podmienky. Muži už, hoci niektorí áno, ale mnohí už nemusia pracovať v bani ani únavnou činnosťou 16 hodín denne. Ženy sa emancipovali, rozšírili svoje potreby, zrastla ženská zamestnanosť, globálne sa zmenil životný štýl. Čo je kľúčový dôsledok tejto zmeny životného štýlu, pohľadov na život, životných princípov? No, zmenilo sa dôvodne jednoznačné rozdelenie roli matky a otca, ktoré sme videli predtým v tej pôvodnej paradigme. Zatiaľ sme to o dieťati nepovedali vôbec nič. Čo sa stalo s dieťaťom pri týchto zmenách? Čo sa zistilo pre to dieťa? V tom, čo som doteraz povedala, v tom, čo poviem teraz ďalej, sa budem opierať okrem iného o tieto mená. Kto bude chcieť, samozrejme poskytnem aj túto prednášku. Možno niektorí z vás niektoré z týchto mien poznáte. Kto bude mať záujem potom v diskusii, sa môžeme porozprávať o jednotlivých aspektoch, o rôznych veciach. Či už ide o štúdie, ktoré porovnávajú deti vo výchove jedného rodiča z rodiny rozvedenej alebo rozpadnutej s výchovou u jedného rodiča, pričom ten rodič je buď obdovený, alebo hneď na začiatku bol bez partnera. Či už sa to porovnáva s úplnými rodinami. Jednoducho máte tu štúdie o všetkých možných konšteláciách, spôsoboch výchovy, rôznych kultúrnych zázemiach, rôznych sociálnych zázemiach, o tom, ako sa vyvíja dievča v takých konšteláciách, ako sa vyvíja chlapec v takých konšteláciách, dlhodobé štúdie, krátkodobé, medzinárodné. Môžem poskytnúť množstvo referencií a to, čo hovorím, vlastne vychádza zo štúdia týchto štúdií. V čom je hlavný problém? Hlavný problém je v tom, že v rámci rodiny je obrovské množstvo rôznych rozdelení role matka a otec. To, ako sú tieto role rozdelené, vytvára rôzne vzťahy a rôznu mieru vplyvu na dieťa. Pre dieťa je samozrejme ten malý zelený krúžok, rodičia sú tie dva krajné veľké krúžky. Ideálom je vyvážený symetrický vzťah a teda obaja rodičia majú približne rovnaký vplyv na dieťa. Skutočnosť veľmi častá je, že sa vo vzťahu vyskytujú silné asymetrie. Už tento samotný fakt je netriviálnym problémom, pretože ja ešte nehovorím o žiadnej narušenej rodine, ani o rozídenej rodine. Hovorím o bežnej každodennej rodine. Neviem, koľko vás tu je, ktorí poznáte ideálnu rodinu, kde otec s matkou majú rovnakú mieru vplyvu na dieťa. Je tam obrovské množstvo faktorov, ako nakoniec všetci z vás viete. Myslím, že to máte veľmi ťažké, pretože riešiť problémy v rodine, kde sú rozdielne časové vplyvy, rozdielne ekonomické situácie, rozdielne sociálne zázemie oboch rodičov. Jednoducho tých vplyvov je neuveriteľné množstvo a každý z nich môže ovplyvniť posun vplyvu každého z tých rodičov na dieťa, o ktorom hovoríme. Ako náhle v tejto situácii príde ešte k rozpadu rodiny, tak je veľmi zložité pôsobiť ďalej. Pretože ak tá rodina už pred rozvodom bola asymetrická a jeden z rodičov sa zrazu rozhodne, že on chce mať od teraz 3-4 rovnakú možnosť vplyvať na dieťa ako ten druhý rodič, tak uveriť tomu a veriť jeho spoľahlivosti je naozaj veľmi zložité, aj keď niekedy to pravdepodobne fungovať môže. To, čo hovorím teraz, je vlastne striedavá starostlivosť. Z definície, ktorá platí všeobecne na celom svete, vieme, že je to také rozdelenie porozvodovej starostlivosti o dieťa, pri ktorom je podiel času stráveného dieťaťom u každého z rodičov najmenej v pomere 3:7 smerom ideálnej symetrii. Hej, toto maličké je rozpätie, v ktorom je dieťa v striedavej starostlivosti. Hej, ako náhle by som to posunula za tento maličký vplyv, tak už je to menej. Ako náhle je to vychýlené k tomuto rodičovi, ak by som to posunula sem, tak by mal oveľa väčšiu mieru vplyvu tento rodič. To znamená, z definície striedavá starostlivosť ostáva striedavou starostlivosťou vtedy, keď sa pozrieme na náš obrázok,
Keď možný vplyv každého rodiča na dieťa je tak symetrický, ako sa len dá. Znie to veľmi jednoducho, ale problémov sa objavuje obrovské množstvo. Pravdepodobne kvôli tomu, že veľmi veľa úrovní, ktoré pracujú s týmito problémami, sa snaží nejakým spôsobom, či už kľúčkovať, meniť tie obsahy, riešiť veci rôznym spôsobom, tak pravdepodobne kvôli tomu, aby mohlo prísť k dohode, sa anglofónne krajiny postupne pokúšajú nájsť čo najpresnejší pojem, aby bolo všetkým jasné, čo to má znamenať a čo z toho vyplýva. A preto od alternate care sa postupne prechádza na shared alebo joint a už nie care, ale parenting. V čom je rozdiel? No, hlavný rozdiel je v tom, že starať sa o dieťa nie je to isté ako byť rodičom. Miera vplyvu a kvalita toho vzťahu by mali byť rozdielne. Anglofónne krajiny sa snažia teda nájsť výraz, ktorý bude čo najpresnejšie hovoriť o tom, čo to znamená byť rodičom dieťaťa v ľubovoľnom vzťahu, či už je ten vzťah narušený, zrušený, alebo ani nevzniknutý, pokiaľ ide o partnera. Z tejto ich starostlivosti, podotýkam, hovorím o všetkých anglofónnych krajinách, to znamená, hovorím o Novom Zélande, Austrálii, Kanade, Anglicku, Škótsku, a neviem, či som niekoho vynechala, ale toto sú krajiny, ktoré som teda preštudovala, plus Škandináviu. Všetci sa snažia nájsť čo najlepšie pojmy. Pokiaľ ide napríklad o Francúzsko, tam je to dokonca striedavé stráženie. Hej? Po francúzsky je to garde alternée a možno je to na prekvapenie, ale dostávame sa do úplného rozmeru, aby som vám to... Garderie je vlastne miesto, kde strážia deti, kde sa starajú o deti, hej? A garde to sú stráže. Ako gardy po slovensky. To znamená, že nie každá krajina sa snaží čím presnejšie definovať obsah toho pojmu, ale ide im to preto, aby sa pokúsili dať najavo zložitosť toho celého problému. Totiž, keď už príde k rozvodu a k rozchodu, tak role v rámci tej rodiny sú zväčša už pomerne jasne distribuované, stereotypy veľmi silno zafixované a bývalí partneri, tí, čo sa teraz rozvádzajú, tak sú veľmi často už pomerne zakotvení v roli, na ktorú boli zvyknutí. Rozvod veľmi pravdepodobne iba tú ich pozíciu ešte zvýrazní a posilní. Akým spôsobom je možné tento problém riešiť? No, sú tam veľmi rôzne aspekty, pretože v súčasnosti slovenská legislatíva sa veľmi podobá legislatíva väčšine ostatných krajín, a to predpokladám mnohí z vás tiež vedia. Podstatou je, že je možnosť striedavej starostlivosti ako oficiálnej formy starostlivosti o dieťa po rozchode, respektíve rozvode. A väčšina vlád má povinnosť zaoberať sa touto možnosťou, ak ju aspoň jeden rodič navrhne. Úspešnosť striedavej starostlivosti, o tom ste pravdepodobne hovorili a podobne. Toto platí pre naozaj obrovskú väčšinu krajín. Podstatné však je, že väčšina krajín sa od roku 2001, predtým anglofónne krajiny, Francúzsko s pochybnosťami, ale anglofónne krajiny vydali aj chartu o striedavej starostlivosti a sú tam veľmi veľké hnutia, tak sa snažia presne o ustanovenie striedavej starostlivosti ako prvej možnosti voľby. Rozdiel oproti Škandinávii spočíva v tom, že tam je striedavá starostlivosť ako sine qua non. To znamená jednoducho za predpokladu, že nepríde k akejkoľvek významnej odchýlke u niektorého z partnerov alebo u dieťaťa, to znamená drogová závislosť, vážne problémy so zločinom, totálna sociálna sociopatia a podobne, tak jednoducho je striedavá starostlivosť v mnohých krajinách, teda v niektorých krajinách Škandinávie. Vo všetkých ostatných krajinách je to prvá voľba, to znamená navrhneme striedavú starostlivosť a budeme o nej hovoriť. Ale predpokladám, že o tomto ste sa rozprávali a ako povedal pán generálny riaditeľ, to je vlastne aj jedným z cieľov, aby to bolo navrhnuté ako prvá možná možnosť. Skrátka, doporučená prvá voľba. Myslím, že aby sme mali nejakú štruktúru, od ktorej môžeme odpichnúť efekty a striedavej starostlivosti, tak by som si dovolila uviesť takú veľmi stručnú formuláciu významnej francúzskej psychologičky detskej,
ktorá je jednou z určujúcich veličín francúzskej detskej skutočnej psychológie a sociálnej psychológie. Volá sa Françoise Dolto. Má veľa žiakov, mnohí francúzskí súčasní psychológovia a sociálni psychoterapeuti sú práve jej žiakmi. A spolupracujú s ňou a oni spísali pod jej vedením 10 prikázaní striedavej starostlivosti. Hej. Podotýkam. Dôležité je, toto nie je pravda. Toto sú doporučenia, ku ktorým je možné zaujať rôzne stanoviska. Je to vlastne formulácia, od ktorej je zaujímavé sa odpichnúť, od ktorej je zaujímavé sa vyjadriť, o ktorej sa budem zaujímavé potom s vami rozprávať. To znamená, prvé prikázanie. Je rozumné nedávať dieťa do striedavej starostlivosti, ak príde k rozvodu rodičov pred 1 rokom veku dieťaťa. Zaujímavé je, že nedoporučuje nechať dieťa vyhranie starostlivosti matky. Hovorí o tom, že je dobré, keď si dieťa zvykne na jednu primárnu osobnosť, ktorá sa venuje jeho základnej starostlivosti, s tým, že sa doporučuje tej druhej osobe, aby sa vyskytovala v tom domove dieťaťa 3 až 4 krát týždenne, ak sa dá, na celé popoludne, respektíve večer. Druhé prikázanie. Dodržiavať zvyky. Znamená to, že keď už príde k striedavej starostlivosti, je dobré uvedomiť si, že dieťa potrebuje vytvoriť si svoje základné životné a spoločenské stereotypy. Neznamená to, že obaja rodičia si musia zachovávať rovnaké zvyky, aké mali počas spoločného života. Znamená to, že treba rešpektovať zvyky dieťaťa a zladiť ich so zvykmi potenciálnych novovznikajúcich rodín. To znamená, netreba dieťa presviečať, že teraz, keď si u mňa budeš robiť toto takto a je mi úplne jedno, ako to robíš u druhého rodiča, ale podstatný je konsenzus. Myslím, že konsenzus, teda súlad názorov, bude pravdepodobne kľúčový vo všetkých bodoch, o ktorých budeme hovoriť, pokiaľ ide o striedavú starostlivosť, pretože ako náhle prejdeme k ďalšiemu bodu, že v žiadnom prípade nie je súťaž rodičov, kto sa bude lepšie starať o dieťa v danom časovom úseku, o tom bude dieťa lepšie hovoriť, keď pôjde k tomu druhému rodičovi a podobne, tak opäť smerujeme k tomu, že rodičia by mali byť schopní sa dohodnúť o tom, kto bude, aké aktivity s dieťaťom vykonávať, kto s ním bude čo robiť, aby sa nezväčšovali možné sociálne alebo ekonomické rozdiely medzi dvomi rodinami toho dieťaťa, aby sa nemuselo to dieťa cítiť zle, keď u jedného rodiča jedáva každý deň kaviár a od druhého chleba so šparkami. Ďalší bod. Spoločné pravidlá. Ide tu o základné spoločenské a kultúrne stereotypy, ktoré by si mali rodičia uvedomiť, opäť sa dohodnúť na tom, že by mali byť tým dieťaťom dodržiavané. Je zrejme, že keď žiješ v spoločnej domácnosti, tak tie spoločné pravidlá boli dohodnuté a dieťa, ktoré už má podľa prvého pravidla viac ako 1 rok veku, je schopné sa tým základným pravidlám podriadiť. A bolo by teda veľmi vhodné, aby rodičia pristriedali si uvedomili, že tie pravidlá je dobre zachovávať. Ďalší bod, spoločná dohoda o aktivitách dieťaťa. Mnohí z vás ste sa možno stretli prípadne, kedy dieťa strašne chcelo chodiť na kasové členanie, ale otec bol alergický na každú formu umeleckého pohybu, tak keď bolo dieťa u otca, tak dieťa na kasové členanie nechodilo. Alebo naopak, syn vášnivý cyklista, s otcom chodil pravidelne na tréningy, matka sa od dieťa bála, nepúšťala si na bicyklách. Hej. Pokračujeme v prvom rade škola. To je veľmi častý problém, ktorý je ale aj na Slovensku na mnohých školách riešiteľný. Ja si myslím, že je to úplne jasné. Súvisí to ale aj s tým, že náš zákon o rodine ukladá obom rodičom právo informovať sa na školské výsledky dieťaťa, rovnako ako aj na zdravotný stav. Bohužiaľ, mnohí z našich učiteľov a riaditeľov toto právo neplnia, pretože im stačí, aby jeden rodič povedal, že si neželá, aby bol ten druhý rodič informovaný o dieťati. A mnohí riaditeľia v prípade potreby referencií poskytnem mená, skutočne tieto informácie neposkytujú. Máte veľkú moc a mnohí z vás môžu zasiahnuť aj do týchto vecí. Ide o úplne banálne dodržiavanie niektorých z jasných paragrafov zákona o rodine, ktoré platili ešte aj pred uzakonením striedavky, nemajú si nič spoločné. To znamená, že toto právo na informovanosť o kognitívnom, emotívnom a zdravotnom stave dieťaťa sa vlastne vôbec nemení. Ďalší bod. Ako náhle príde k adolescencii, to nájdete v mnohých štúdiách, tak striedavá starostlivosť v podstate upadá do zabudnutia, pretože dieťa veľmi často môže mať už svoje vlastné túžby a potreby a pre niektorých rodičov je veľmi ťažké sa vyrovnať s tým, že dieťa
Z rôznych dôvodov už nechce byť u ňoho tak často, ako chce byť u toho druhého rodiča, prípadne ako chcel byť predtým. Myslím, že tento problém nie je až taký hustý, ako by sa mohol javiť, ale je celkom dobré, keď si to rodičia uvedomia, že pozor, je možné, že sa niečo podobné stane. Môže to byť kvôli vzdialenostiam od krúžkov, kvôli blízkosti kamarátov, partí, kvôli všelijakým iným veciam. Na nešťastie niekedy to môže dosiahnuť aj kritických rozmerov, kedy niektorý z rodičov nevidí problémy, ktoré môžu vznikať z niektorých aktivít jeho dieťaťa, když ten druhý tie problémy vidí a proste aktivity tomu dieťaťu zakazuje. Takže toto sú veci, ktoré sa pomerne ťažko riešia a je to dosť dôležitý problém. Finančná dohoda, k tej sa ešte o chvíľu vrátime. To je aspekt, ktorý sa rieši ešte stále aj v Anglicku, aj v Spojených štátoch. Existuje málo krajín, ktoré majú vyriešený k spokojnosti, konštantnej spokojnosti oboch rodičov. Ja sa potom k tomu ešte vrátim, ale jednoducho finančná spokojnosť je na tom. Finančná spokojnosť je veľmi dôležitá, pretože ak nie je, tak samozrejme sa to opäť odráža na dieťati. To samozrejme tiež ďalej súvisí s tým adolescenciou a podobne. Správny rytmus striedania je neuveriteľne dôležitý, nemal by byť pevný a definitívne nemenný. Opäť súvisí s dohodou obidvoch rodičov. Myslím, že bez dohody oboch rodičov sa pravdepodobne nikam nedostaneme a tým pádom úloha mediátora vlastne neustále rastie. Kto vie kam až. No a potom v neposlednom rade je to otázka vlastného osobného priestoru dieťaťa. Pozor, nie jedného vlastného priestoru dieťaťa, ale vlastného priestoru dieťaťa v obidvoch jeho domovoch, aby malo v obidvoch domovoch svoj vlastný priestor, svoj vlastný pocit, že tam je u seba doma. Toto je teda základných 10 prikázaní, ktoré sú z roku 2001 a teraz sa obnovujú a stále sa o nich vo Francúzsku hovorí a doporučujú sa, aby sa k nim ľudia vyjadrili a podobne. Všetky tých 10 prikázaní súvisí vlastne s akýmisi základnými okruhmi, ktoré sa neustále vynárajú. V mene dobra pre dieťa konajú prakticky všetky inštitúcie, ktoré do tejto témy zasahujú. Otázne je, či existuje nejaká definícia v mene dobra pre dieťa. No, ja som bola veľmi prekvapená, ale našla som dve definície. Jedna je anglická definícia, podľa ktorej sa vlastne odvíjajú anglické zákony, anglické psychiatrické posudky a rozhodnutia týkajúce starostlivosti o dieťa. A z tej definície vyplýva, že striedavá starostlivosť je najmenším možným zlom, ktorý môže dieťa postihnúť po rozchode alebo rozvode rodičov, za predpokladu, že jeden z tých rodičov nie je, alebo že aspoň jeden z tých rodičov nie, že žiadny z tých rodičov nie je nejakým spôsobom extrémne odchýlený od normálu. Myslím, že je všetkým jasné, čo to znamená. Opäť ide o drogy, fyzické ubližovanie, psychické týranie, jednoducho všetky tie extrémne odchýlky, ktoré skutočne znemožňujú štandardný vzťah medzi rodičmi, respektíve vzťah k dieťaťu, ale, ako sa potom aj uvádza v mnohých z tých štúdií, je veľmi málo pravdepodobné, že táto odchýlka vznikla dňom rozvodu. Ďalšia vec. Plán časového usporiadania, to znamená rozdelenie pobytov a časových úsekov, ktoré bude dieťa tráviť u jedného a u druhého rodiča. To je veľmi zložité, pretože ako som povedala, ten rozsah je od 3:7 až ku 1:1. Stanoviť tú mieru je veľmi zložité a je to otázka logistického, citového a neviem ešte akého dohadovania, ale možné to je, treba sa na tom iba dohodnúť. Ja preskočím tie dva body a poviem, že to súvisí veľmi intenzívne s topografickou stabilitou. To znamená miesto pôsobenia pracovné a životné každého z tých rodičov, tolerancia k možnej zmene. To znamená zmena vzdialenosti od bydliska. Ja si myslím, že ak dieťa ostáva na prvom mieste, tak rodič môže tomu prispôsobiť svoje životné jednanie a keď chce mať dieťa stredovej starostlivosti, no tak sa neodsťahujem 1200 km za prácou. Skrátka, musím hľadať iné riešenie. Nemôžem vyhlásiť, že mením systém a beriem si dieťa do svojej starostlivosti, lebo ja chcem ísť robiť 1200 km odtiaľto.
Podotýkam, viem o takom prípade. Striedavka fungovala štandardne, až kým matka nedostala superflek. Z okolností vo Francúzsku, nebola z Bratislavy, bola to Slovenka, bývali 40 km od seba so svojím bývalým manželom. Matka dostala superflek vo Francúzsku, plus minus nájmu Francúzska, nebudem to bližšie špecifikovať. A okamžite dala návrh najprv na predbežné opatrenie, nakoniec na zverenie dieťaťa do svojej starostlivosti, čo aj dosiahla, pretože skutočne vymyslela svedectva, vzhľadom k tomu, že všetko fungovalo normálne, tak nikto sa nefotil intenzívne s dieťaťom, nikto si nezapisoval svoje výdavky ani nič podobné, čiže nebolo nič, čo dokázať z opačnej strany. Z okolností to bola matka, ktorá sa rozhodla, že stačilo, dostala naozaj veľmi lukratívne super miesto, zobrala si ma so sebou, s ním chodí do súkromnej školy a otca vidí zhruba raz za 2 roky. Keď príde na Slovensku, nedalo sa s tým robiť vôbec nič v tom danom okamihu. Hej? To znamená, že topografická stabilita každého z rodičov je nevyhnutná, preto aby mohla striedavá starostlivosť fungovať. No a dostávam sa k emočnej stabilite, ktorá je zrejmá, opäť súvisí s tou vzájomnou dohodou a s finančným pomerom, ktoré sú mimoriadne citlivým aspektom. Aby ste, možno mnohí z vás vedia, ale napríklad vo Francúzsku, ak je dieťa striedavej starostlivosti, tak ani jeden rodič neplatí tomu druhému nič. Bez ohľadu na to, či to dosahuje 4 ku 6, 5 ku 5 zdrom, alebo 3 ku 7. To znamená, v momente, ak to prekročí tie 3 ku 7, tak žiadny rodič druhému rodičovi neplatí, iba ak preukázateľne jeden rodič po dohode zaplatí dieťaťu drahú súkromnú školu alebo drahý kurz, tak vtedy sa to vyrovnáva jednak potom. Ale štandardne sa neplatia žiadne mesačné dávky. V Anglicku je to úplne inak. V Anglicku sa veľmi komplikovane prepočítava čas a počet nocí a počet dní, ktoré dieťa strávilo od ktorého rodiča. Je to fakt neuveriteľne komplikované. V Kanade to funguje ešte úplne iným spôsobom, ale zatiaľ neexistuje krajina, v ktorej by to bolo urobené v úplnej spokojnosti všetkých. Otázka znie, je to možné urobiť nejakými univerzálnymi pravidlami? To zatiaľ nevie nikto. Zatiaľ nikto nevie, ako by to mohlo fungovať optimálne. Vyzerá to, že je to tiež prípad od prípadu. Nechcem, aby ste museli vidieť tie jednotlivé koeficienty prepočtov v tých mnohých krajinách, lebo to súvisí s výškou platu, s počtom odpracovaných dní, s pomerom strávených časov, s tým, kto má prioritu znovu. Ani si to nechcete predstaviť. V Francúzsku je tá výhoda, že dáme pomoc na dieťa si môžu odkladať obaja rodičia, rovnako ako prídavky na dieťa idú na spoločný účet, teda na účet toho dieťaťa, lebo tie môžu poberať len jeden, ale idú na účet toho dieťaťa a kupujú sa mu preukázateľné veci, ktoré idú na dieťa. Zaujímavá vec, ktorou sa stretávame veľmi často, a ja si myslím, že aj mnohí z vás, sú tzv. Populárne mýty o striedavej starostlivosti. Podotýkam, tento termín, tak ako všetky termíny doteraz, som nevymyslela ja. Konkrétne tieto populárne mýty o striedavej starostlivosti sú doslovným citátom z knižky Striedavá starostlivosť pani Barrett a pána Greena z roku 2009, čo je zatiaľ najkomplexnejšia knižka, ktorá je momentálne dostupná na trhu. A vychádza z obrovského množstva štúdií, podotýkam, nehovoríme ani o 5, ani o 10 štúdiách, hovoríme o stovkách štúdií, ktoré sa zaoberajú striedavou starostlivosťou od 70. rokov z minulého storočia. Prvý mýt. Deti potrebujú stráviť väčšinu času v jednom domove. Ja si myslím, že mnohí z vás sa s týmto konštatovaním stretli a pravdepodobne mnohí z vás aj zistili, že za normálnych okolností, normálnymi okolnostiami myslíme rodičov, ktorí sa už dohodli a fungujú a podobne. Za normálnych okolností to nie je pravda. Pre dieťa je kľúčový fakt domov a nie jeden domov. Domov to sú veci a vzťahy a nie adresa. Dieťa sa cíti doma tam, kde sa cíti doma atmosférou a vzťahmi a nie tam, kde má konkrétnu posteľ alebo konkrétne poličky. Keď sa dieťa začne pripodávať k poličkám a k posteli, znamená to, že so vzťahmi nie je niečo v poriadku. Deti potrebujú vedieť, kde bývajú, nie stále prebiehať tam a späť. To súvisí s tým jedným domovom, s tým sa tiež asi mnohí stretli. Ak sú veci v poriadku, deti vedia veľmi dobre, kde bývajú, nemajú s tým vôbec žiadny problém a už vôbec nemajú pocit, že by prebiehali tam a späť. Tento pocit z nich vzniká vtedy, ak im o tom začne hovoriť niektorých z ich rodičov, že to tak je a zase musím odviesť hentám a to je strašná robota a podobne. Deti do 3 rokov by nemali tráviť noci preč od matky.
No, neviem ako mnohí z vás, ale myslím, že je to mnoho dám, ktoré si občas odskočili na víkend alebo na týždeň, kedy dieťa malo do 3 rokov a ak je váš rodinný vzťah v poriadku, tak k žiadnym vážnym problémom nedošlo. A vzhľadom k tomu, že tie úseky mnohí odborníci, respektíve skoro všetci, na ktorých som narazila, doporučujú skracovať úseky s klesajúcim vekom dieťaťa. To znamená, u veľmi malých detí, okrem tých pár, čo som hovorila, že teda polovica detí sa u jedného rodiča, polovica u druhého, čo je značný extrém, tak sa doporučuje ísť až na 1,5-2 dní u veľmi malých detí, čo vlastne dieťaťu nespôsobí takmer žiadny adaptačný problém, pretože veľmi malé deti sa nefixujú na miesto, ale na ľudí. Čím menšie dieťa, tým menšie starosti, ale to pravdepodobne vedia mnohí z vás. A zabezpečiť príjemnú atmosféru doma je pre malé dieťa neporovnateľne jednoduchšie než pre 12-ročné. Toto bol môj osobný názor. Toto už som si nevyčítala a moja skúsenosť. Viac domácky a zručnejší rodič je lepšie vybavený na starostlivosť o dieťa. Predpokladám, že mnohí z vás už vedia, že medzi týmito dvomi aspektmi nemusí byť vôbec žiadny súvis. Toto je nepriamo, k tomu, že sú to Američania, tak si nemohli dovoliť napísať, že matka, pretože by ich obvinili z rodovej neznášanlivosti. To znamená, že napísali, že domácky a zručnejší rodič, čo je vo väčšine prípadov matka. Hej? A tá implikácia, teda to vyplývanie, že aký je niekto zručnejší a domácky, tak sa bude vedieť lepšie starať o dieťa. No, to je bohužiaľ fikcia a dokladajú to mnohými ďalšími štúdiami a vy pravdepodobne mnohí sa majú tiež podobné skúsenosti. No a posledný mýt, ktorý je veľmi častý a veľmi súvisí s doporučovaním striedavej starostlivosti je, že ak sú medzi rodičmi konflikty, nemali by byť títo rodičia v kontakte. No ale striedavá starostlivosť znamená, že rodičia sa musia dohodnúť na mnohých veciach, ktoré sme mali pred chvíľou v tých 10 prikázaniach. A problémom rodičov, ktorí majú spolu konflikty, je ich vzájomný vzťah a ich vzájomný kontakt, pokiaľ hovoria o sebe a o svojich vlastných veciach. Môžem doložiť štúdiami, skutočne veľkými štúdiami a veľmi mnohými štúdiami, ktoré hovoria o tom, že rodičia, ktorí mali medzi sebou obrovské konflikty, boli schopní sa správať k sebe oveľa korektnejšie za predpokladu, že dieťa im bolo zverené do striedavej starostlivosti. Miera konfliktov medzi rodičmi klesla, hlavne v porovnaní s mierou konfliktu medzi rodičmi, ktorí sa rozviedli a dieťa bolo zverené do starostlivosti jedného z nich. So všetkými dôsledkami na to dieťa, samozrejme, následne. Tie rozdiely sú rádové. Nie je to akože o 2-3% viac, ale je to skoro 50% rozdiel, pokiaľ ide o problémy vyplývajúce z konfliktov rodičov. Dovolím si to zhrnúť a dovolím si zhrnúť niektoré dôsledky, ktoré vyplývajú z toho všetkého, čo som doteraz hovorila a ktoré trošku nabrúsia viac do tej vedy. Jedným z dôsledkov toho, že dieťa nie je zverené do striedavej starostlivosti, je veľmi častý parent alienation syndrome, to znamená syndrom vylúčenia druhého rodiča. Dôsledky tohto syndromu sú, by som povedala, oveľa nepríjemnejšie, než by sa mohlo zdať, pretože sú problematické hlavne z dlhodobého hľadiska. Existuje jedna veľmi veľká štúdia, ktorá okrem iného ukazuje vec, ktorá by pravdepodobne mnohých z nás nenapadla, ale dievčatá, ktoré vyrastali v rodine bez otca, rozvedenej, podotýkam, my hovoríme o vdovách, ani o slobodných matkách. Hovoríme o tom, že boli zverené do starostlivosti matke, tak je u nich neuveriteľný nárast predčasných tehotenstiev. To znamená, hovoríme o dievčatách vo veku do tých 18. Ďalšie štúdie hovoria o tom, ak sa k striedavke vyjadruje niekto negatívne, čo ste určite tiež mnohí z vás zachytili, tak vo väčšine prípadov, z môjho pohľadu naprostej väčšine prípadov, ale možno mi niečo ušlo, sú to popisné štúdie, kde sa niektorí psychológovia stretli s niektorými svojimi klientami, ktorí boli zo striedavky a mali nejaký problém, ktorý súvisel s tým, čo sme nazvali, teda nie ja, ale čo nás bolo nazvané mýtmi o striedavej starostlivosti. Mám jeden vynikajúci rozhovor dvoch francúzskych psychológov, kde jeden z nich vždy povie, že áno, ja som mal prípad dieťaťa, ktoré bolo neuveriteľne frustrované, že musí behať z jedného miesta na druhé. Toto sa samozrejme ukáže, že bolo frustrované preto, lebo mu jeho matka hovorila, ako sa jej strašne nechce to dieťa potiť tomu otcovi. Hej? A pokračuje to podobným spôsobom. Je to veľmi nebezpečné vo všeobecňovanie.
Je veľmi nebezpečné vyhlásiť, že ja som mala 2 klientov, ktorí boli v striedavke a mali problém a preto je striedavka nevhodná. Podotýkam, myslím, že mnohí z vás ste sa s tým stretli. Je to bohužiaľ v niektorých oblastiach veľmi lákavý a veľmi častý stav. Chápem, že sa tým človek vyhne riziku, že by niekoho ohrozil, ale tých štúdií, ktoré hovoria o tom, o koľko je striedavka výhodnejšia, v akom obrovskom množstve prípadov je striedavka výhodnejšia, než zverejnenie pre dieťa, než zverejnenie dieťaťa do starostlivosti jedného rodiča, tak tých štúdií je neuveriteľne veľké množstvo. Ani jedna z nich nie je popisná, všetky sú komparatívne, to znamená, sú to skutočné štúdie a sú robené na obrovských vzorkách. Ja by som si dovolila spomenúť niektoré veci, ktoré zniejú veľmi príjemne, a to je v Kanade, ak vznikne niektorý z problémov v rámci striedavky, tak sa nezruší striedavka, ale povie sa, zle sme rozhodli plán. Zle sme stanovili počiatočné podmienky. Po väčšine prípadov to vychádza. Som ochotná poskytnúť stránky, kde je kompletná príprava na striedavú starostlivosť. Keď sa v Kanade odvádzate alebo rozchádzate, tak vás šupnú do kurzu. Niektorí ľudia tu vedia, že ako to funguje. Šupnú vás do povinného kurzu, ktorý musíte absolvovať, kde sa dozviete čo, prečo, ako to funguje a podobne. To platí o niektorých iných krajinách a iným spôsobom. Každopádne, ak máte problémy, neznamená to, že je zlá striedavka, znamená to, že niekde sa niečo zle na začiatku stanovilo, alebo sa zmenila situácia, preto to treba skrátka iba inak nastaviť. Niektoré ďalšie štúdie hovoria o tom, že z dlhodobého hľadiska podotýkam hovoríme o 15-ročných a viac štúdiách, to znamená, hovoríme o deťoch, ktoré prešli z zapadacieho veku do takmer dospelosti, tak sa ukázalo, že zo všetkých možností starostlivosti v neúplnej rodine, tam sú potom vymenované, je dieťa v striedavej starostlivosti emočne, sociálne a kognitívne najbližšie deťom z tzv. Šťastných rodín. Toto je referenčná štúdia, ktorá mňa osobne oslovila ďaleko najviac, pretože pán Bauserman v roku 2008 porovnával 1846 rodín s deťmi zverenými do starostlivosti jedného rodiča, 814 rodín so striedavou starostlivosťou a toto všetko stiahol k 251 rodinám s neporušeným, nedotknutým, nazvime to vzorovým, čiže bezproblémovým. Vyplynuli z toho niektoré dôsledky a podľa môjho názoru ten, o ktorom som teraz povedala, je úplne vynikajúci, pretože sú tam všetky tri aspekty, to znamená emočný rozvoj dieťaťa, jeho kognitívny rozvoj, čiže jeho schopnosť učenia a rozvíjania sa v tejto oblasti a zároveň aj jeho schopnosť sociálne interagovať a reagovať na zmeny sociálneho prostredia sú ďaleko najbližšie k tomu, čo by malo dosiahnuť dieťa z bežnej, nerozvrátenej a nenarušenej rodiny. Sú tam ešte ďalšie príjemné veci, ktoré sú aj v tej štúdii, ale aj množstve iných, ako napríklad to, že rodičia detí v striedavej starostlivosti vnímajú svoju rodičovskú rolu najmenej záťažovo. To je veľmi zvláštne konštatovanie, ale ide tu o to, že obvykle po rozvode sa jeden z rodičov stáva neuveriteľne zaťažený tou starostlivosťou o dieťa, ktorá teraz spadá celá na jeho plecia a cíti sa, nazvime to ublíženie, ukrivnenie alebo nejako podobne. No a vyšlo z toho, že najmenej sa cítia svojimi rodičovskými povinnosťami zaťažení aj napriek tomu prevážaniu dieťaťa. Rodičia detí v striedavej starostlivosti, na druhom mieste sú otcovia, ktorým boli zmenené deti, no a my, utláčané a ukrivnené matky, sú na poslednom mieste, pretože sa najviac sťažujeme a máme pocit, že my sme tie chudinky, ktorým to všetko padá na plecia. Prosím, to nebolo robené na Slovensku, samozrejme táto štúdia, takže nikoho sa nechcem potknúť. To je štúdia, ktorá bola robená na Novom Zélande a Austrálii. Ďalšia zaujímavá vec je, že pohlavie rodiča nie je určujúcim parametrom v žiadnom z testovaných výstupov, ani behaviorálnych, to znamená priamo správanie dieťaťa a jeho prejavy smerom na vonok, ani vzdelávacích, čiže kognitívnych aspektoch, ani v zdravotných aspektoch, to znamená emočné a fyzické zdravie. To je poznatok, ktorý ja osobne si myslím, že je veľmi zaujímavý a mnohí z nás, podľa môjho názoru, budeme prekvapení, pretože do veľkej miery je v rozpore s tým, na čo mnohí z nás boli zvyknutí. Z toho, čo som povedala doteraz, je zrejme, že je ťažké hľadať všeobecne platné pravidlá, plošne zavádzať striedavku, takže najprv treba upresniť všetky nejasnosti, hľadať a konzultovať inde. Jednoducho všetky tie veci, ktoré sú neuveriteľne ťažké a ja teda skutočne skláňam hlavu pred vami všetkými, ktorí sa o to snažíte, pretože si myslím, že ste vlastne na začiatku úplne novej éry, strašne veľkých zmien a fakt to nemáte jednoduché. Myslím si,
že prioritou, a pravdepodobne aj podľa nás to tak je snaha o dosiahnutie maxima symetrie v rodinných vzťahoch, a to nie len po rozvode, ale aj pred ním, v bežnom živote. Veľmi by tomu mohla pomôcť výchova k partnerstvu a rodičovstvu a myslím si, že jedným z hlavných cieľov tejto výchovy by malo byť výchova k zodpovednosti a schopnosti rešpektovať a porozumieť jeden druhému. Nielen dieťaťu, ale aj partnerovi, prípadne všetkým svojim najbližším. Ak sa to podarí, čaká nás všetkých príjemnejšia každodenná práca, menej nešťastných detí dnes a dospelých v budúcnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak čo iná? Ja som sa hneď opýtala, môžem? Mňa zaujala jedna vec, tá snaha anglofónnych krajín zmeniť tú terminológiu, že teda nie ide o to, či sa niekto dokáže postarať alebo poskytnúť tú starostlivosť k tomu, čo niekto dokáže byť alebo nedokáže byť rodičom. A mne to ma naozaj veľmi zaujímalo, že či máme zadefinovaného rodiča. V čom je ten rozdiel medzi tým, že dokážem poskytnúť starostlivosť a tým, že viem byť rodičom, pretože to je otázka podľa mňa za vás všetkých, ktorí sa s tým budete stýkať. Čo budete skúmať? Budete skúmať to, či si niekto dokáže postarať, alebo to, či niekto dokáže byť rodičom. A ja chápem, že tam je istý rozdiel, ale nedokázala by som to uchopiť z pozície ľudí, ktorí tu dnes sedia. Ja si myslím presne to isté. Myslím, že keby to bolo také jasné, tak by som dnes prišla a povedala by som výborné, tu je definícia, čo to je byť rodičom, nech sa páči. To súvisí s tým, čo povedal pán generálny riaditeľ, že vám poviem, ako sa to robí. No nie, celý svet hľadá, pokúša sa. Myslím, že keby to anglofónne krajiny vedeli, tak by rovno za tým šupli tú definíciu rodiča. Ale práve tým, že sa snažia upresňovať, a ja tiež, že sa snažíme upresňovať tie rozdiely, tak je to skôr niečo ako definícia postupným vymedzovaním. Nenašla som presnú definíciu, aký je rozdiel medzi rodičom a poskytovateľom starostlivosti, pretože asi všetci vieme, že niektoré sestričky v dojčenských ústavoch sú rodičovskejšie pôsobiacimi než mnohé matky, ktoré sú doma. V čom je ten rozdiel? V čom je to druhé starostlivosť a to je jedno rodičovstvo? Je to strašne ťažké. Preto som povedala, že máte faktnú obdiv, lebo presných definícií, presných termínov je v tých tisíckach strán, ktoré som prečítala, naštudovala, v tých hodinách rozhovorov, čo som absolvovala, na prosté minimum. Je veľmi ťažké sa oprieť na niečo konkrétne, takže neviem odpovedať. Hej, no toto máte ťažšie, že opäť zrazu len budete tak tápať a riadiť sa tak budovo a potom dávať svoj podpis pod veľmi ťažké rozhodnutie, ale my sa pokúsime aj v tých usmerneniach, ktoré pôjdu na úrady, vysporiadať sa aj s týmto. Ja si myslím, že na Slovensku, keďže sme naozaj v plienkach a na začiatku, zatiaľ uspokojíme s tým, že striedavka áno, ak sú obaja schopní poskytnúť starostlivosť o to dieťa. Pretože hrať sa teraz na to, že zadefinujeme rodiča, no ja teda som dvojnásobný, ale netrúfla by som sa tady náhodou. Myslím, že dôležité naozaj je to, že ak sú splnené tie podmienky na starostlivosť, tak človek ľahšie bude rodičom. Áno, a to súvisí práve s tým desaterom, čo je ďalšia vec, ktorá ma zaujala. Ja som to teda veľmi pozorne sledovala a musím povedať, že my sme už predtým mali s kolegami takú debatu o tom, že striedavá starostlivosť a kto je schopný vlastne dospieť k tej striedavej starostlivosti, že to vyžaduje istú takú sociálnu vyspelosť obidvoch rodičov. A ako som sa teda pozerala na tých desatorov, tak musím povedať, že to musí byť set sakra vyspelý jedinec, aby dokázal naplniť tých desatorov. A ja viem, Barbara, ty si hovorila teda o tom kanadskom modeli, o skúsenosť z Kanady, ale tam to funguje, to je ako iná planéta, by som povedala, pretože oni majú tak vytvorený ten support, že ten kolízny, on netápe. On proste presne vie, aký nie to, spolupracuje s mediátorom, spolupracuje... No, ale to je to, o čom hovorím. Ale to je to, o čom hovorím, Barbara. To je ten záchod, že to začína pri tej mediácii, ktorá u nás absolútne absentuje. Absolútne, čas výnimka. Tu to hovorila pani, že teda majú mediátorov. Neviem, akože nakoľko pracujú na ktorých úradoch, ale
dovolím si tvrdiť, že tuto sme zase len na začiatku, túto potrebujeme absolútne posilniť, pretože my tu potom od nich očakávame kumulované funkcie, že oni budú robiť aj mediátorov, aj máte neuveriteľne ťažkú úlohu. Takže u nás proste treba tak akože pozvolná a ten kanadský model je fantastický, ale my keď sa dopracujeme proste tam, kde oni boli pred 20 rokmi. Kanadani na tom modeli pracujú, oni vlastne na tom začali pracovať už pred druhou svetovou vojnou v skutočnosti, lebo kanadské ženy sa emancipovali úplne nezávisle od zbytku sveta. Tam ženy učili a boli učiteľkami a študovali na vysokých školách na konci 19. storočia, keď ešte Marie Curie skoro neprijali na univerzitu. Hej. To znamená, že Kanadu by som vôbec nedávala, že prečo nie sme tam, kde Kanada. Ja som ju len spomenula v rámci tých krajín, kde to majú nejakým spôsobom vyriešené. Našou výhodou je to, že máme obrovské množstvo ľudí, ktorí chcú a máme sa tam pozrieť súčasne. To znamená, my sa môžeme pozrieť, áno, Kanada to je fajn, vieš, to tam máte také zabehané, no a my to teraz môžeme postupne urobiť tak, ako sa to bude hodiť nám a možno ešte aj o kúsok lepšie. Áno, ale čo ale môžeme odpozerať od tej Kanady, to je systém toho poradenstva, že pri najmenšom, to zase to je taký záckový kruh, že tam si myslím, že aj tá diskusia o tom, že čo po tom rozvode, čo je to vlastne rozvod, to začala oveľa skôr a tým pádom vlastne tí rodičia sú pripravení, že čo robiť pri najmenších náznakoch rozpadu tej rodiny a správajú sa skutočne zodpovedne, navštevujú tie poradne, čo zase u nás tradične jednoducho nám to nie je dané. My máme prirodzený odpor voči každej tretej strane, ktorá sa nám bude nejakým spôsobom kafrať do vzťahu a jednoducho Slováci nevyhľadávajú proste to poradenstvo. To znamená, že to je zase pre vás ťažená situácia tým, že už keď sa k vám dostanú, že neskoro, ale napriek tomu sa treba pokúsiť o ten zvrat a treba ich posielať proste do týchto poradensko-psychologických poradní alebo manželských poradní, pretože tam vám ich dokážu pripraviť tak, aby vy ste už potom komunikovali ako keby s inými ľuďmi, ktorí budú niekde inde posunutí. Lebo presne to, čo ste hovorili vy, že vo vašom prípade podpísať sa po tú striedavku, vy potom musíte riešiť všetky dôsledky, ktoré sa proste nabalujú a nie je ich málo. Ale to je zase len preto, lebo ľudia, ktorí aj dospeli nejakým zázrakom k dohode o tej striedavke, na to neboli pripravení. Oni netušili, že čo to obnáša, proste im to nikto nevysvetlil, hej? Pretože nám vypadáva strašne veľa článkov z toho celého procesu. Takže keď si budeme písať tie jednotlivé body, že čo robiť, ako robiť, určite toto sa tam objaví. Aby ste jednoducho tlačili tých ľudí k tomu, aby vyhľadávali proste tieto služby rôznych, teda tie poradenské služby a podobne, aby vedeli, čo ich čaká. Ja by som si dovolila k tomu podotknúť, že ja som sa dostala v tej Kanade z prvej ruky, lebo moja priateľka Slovenka so slovenským manželom, s 2 slovenskými deťmi sa rozvádzali po 10 rokoch v Kanade. To znamená, jej muž bol super nenáchylný ísť do akejkoľvek poradne, ale nemal tu možnosť. Jednoducho v momente, ako oznámite, že sa idete rozchádzať, majko príde k separácii, rozvedú vás až potom, keď ste si tým naozaj istí, tak od toho, ak máte neplnoleté dieťa, musíte chodiť do poradne. Bez ohľadu na to, či sa preukážete, že ste dokonale schopní a dohodnutí a neviem všetko, jednoducho musíte chodiť do poradne a musíte ísť k mediátorom. Aby vám to bolo naozaj jasné, že naozaj viete, o čom to je, aby ste vedeli, že existuje nejaké desatoro, aby ste vedeli, čo musí fungovať, aby ten váš styk fungoval. A ja mám možnosť to porovnať s spôsobením u nás. Ja mám moju dceru v striedavej starostlivosti už 8 rokov. To znamená, dávno predtým, než sa zavedol u nás inštitút striedavej starostlivosti, lebo my sme žili dlho vo Francúzsku a myslela som si, že je ten inštitút aj tu, bola som prekvapená, že nie je. A vtedy som o tom nevedela ešte tak veľa ako teraz, ale každopádne nie podvedomé, ale intenzívne sme si ako keby stanovili presne to desatoro, ktoré je nevyhnutné dodržiavať. A neviem si predstaviť, ako by to bez toho išlo, presne ako povedala Lucia, že jednoducho bez dodržiavania niektorých základných vecí, teda bez poskytovania starostlivosti, aby som bola presná, to v podstate nejde. Ešte by sa niekto chcel niečo opýtať? Áno? Ja
Ja myslím také trošku možno bolo povedané, keď pracne povedať, že možno si trošku minúť skúsenosti ako príklady dobrej práce, takže aby som možno napojila na to, čo bolo povedané, akože istotne veľmi pre nás je vítaná. Myslím si, že aj naši psychológovia z referátov poradensko-psychologických služieb, aj sociálni pracovníci, ktorí sú vlastne v týchto konaniach, aj ako kolízni opatrovníci, musíme sa sami stotožniť s tými 10 pretože tam je tá veľká múdrosť, pretože naozaj ten symetrický model je dôležité vlastne v rodine, lebo tam je tá dohoda, ak ten symetrický model v rodine nie je, tak ťažko sa niečo dosahuje u tých rodičov. Takže u nás napríklad v Nitre zhruba je 30 návrhov, napríklad takýchto konaní, kde sa už uvažuje o striedavej osobnej starostlivosti. V tomto roku bolo už 5 potvrdených, týka sa to 8 detí, čo myslím si, že už je to tiež taký ako posun. Na druhej strane, samozrejme, spolupráca psychológa, sociálneho pracovníka, u nás dievčatá sú mediátorky, prešli mediáciu, majú o to veľký záujem, takže vlastne tie ponuky, služby psychológov a mediátorov sú ponúkané. Tu som len chcela povedať, že trošičku naražame stále na problém tých ľudí, vlastne oni sú nie pripravené na tie zmeny, preto možno nám veľmi pomôže aj možno tak spoločensky vlastne dávať veľký význam na tú mediáciu. Ona sa hovorí o mediácii, ona je veľmi dôležitá v trestnom konaní, ale viacej o tej mediácii týchto rodičovsko-právnych v rámci úpravy rodičovských práv, pretože tie dievčatá to robia, ponúkajú mediáciu, sami sú mediátorky, ale trošku akože odmieta sa tá mediácia. Musí sa vlastne to povedomie na tú zmenu, akože hlavne tých ľuďoch pripraviť, pretože vzhľadom tomu, že tie kvalifikačné predpoklady, aj keď je tá kombinácia sociálnych pracovníkov, ale kto to robí so srdcom, tak prakticky robí to tak, že sám si osvojí tých 10 a súhlasím aj tie mýty. Mňa zaujímajú tie mýty, lebo naozaj tie mýty treba vyvrátiť, pretože hovorí sa, že dieťaťu sa striedavka narušuje stabilita. Ostatne sa nenarušuje stabilita, lebo to dieťa aj v tom, ešte v úplnej rodine je naučené napríklad byť týždeň s otcom na prázdninách, sú už tie partnerské vzťahy troška liberálnejšie, že raz je s otcom, raz je s matkou, že prakticky už ten pracovný život prináša nejaké takéto skutočnosti. Takže len treba neustále ľudí k tomu viesť. Samozrejme, rozprávať sa s deťmi o tej striedavke. A chcela som ešte teda povedať, že v rámci týchto konaní, čo je tých 35 je ukončených, je tam striedavka, týka sa to 8 detí. Na druhej strane niekedy tie konania vedú k rozšíreniu styku, čo myslím si, že je tiež už posun, aj keď nerozhodne sa hneď o striedavke, lebo u nás napríklad na okresnom súde striedavka bola len odsúhlasená na základe dohody rodičov. Neprišlo ešte k tomu, čo umožňuje aj zákon o rodine, že striedavka sa môže aj rozhodnúť bez dohody rodičov. Takže silne sa akceptujú tieto možnosti. No a samozrejme ešte som chcela povedať, že aj u nás už aj sudcovia začínajú zvažovať tú dohodu a dávať do rozsudkov aj dohodu ohľadne uplatnení si nárokov na štátne sociálne dávky, respektíve hmotnú núdzu, prípadne tie finančné transakcie a operácie, čo je veľmi dôležité. V podstate naozaj sústredia, máme tie usmernenia, máme metodiky, ktorých sa aj držíme, ale v prvom rade sa musíme s nimi stotožniť, to je dôležité. Ale to by som chcela len naozaj ten výsledok z tej praxe, že ľudia trošku odmietajú tú spoluprácu, tú mediáciu, chodiť, pretože u nás psychológ so sociálnym pracovníkom môžem povedať, že u nás naozaj vytvorené podmienky máme pre terénnu prácu zo strany vedenia, aj čo sa týka terénnej práce, aj na časový prác. Prirodzene doplňame tú kvalitu 305 cestu na časovú prácu, chodia aj psychológovia, aj sociálni pracovníci, len skorej niekedy to viazne na tých stále rodič, proste zdravotné dôvody, dieťaťa, úpravu styku, takže trošku povedomie ako tých ľudí, byť nám napomocný, aby sa menila a možno naozaj tá príprava na tú striedavú osobnú starostlivosť, možno by nám veľmi pomohla, že by bola to forma prípravy NRS-u, či prípravy rodičov, takže to len také akože do skúsenosti. A vidíte ako reálnu možnosť hovorenie o týchto veciach v rámci výchovy k rodičovstvu, partnerstva a rodičovstvu, lebo ja si myslím, že by to mohlo byť veľmi funkčné. Samozrejme, my takisto sa snažíme o spoluprácu s nevládnymi organizáciami, s krajským osvetovým strediskom, že vlastne naši kurátori a naozaj chodíme neustále do spolupráce, že vlastne v rámci tej prevencii, už tej úplnej rodiny, neúplnej rodiny, alebo možno bežných úprav styku, úpravy rodičovských a pracovať s rodinou tak, eventuálne ju pripraviť na tú striedavú osobnú starostlivosť. Takže bolo by to ako vítané. Môžem len takú nejakú zhrňujúcu informáciu ohľadne počtov, lebo neviem, do akej miery je vám to známe, tak kumulatívne čísla, teda najmä ako reakcia na to, čo sa hovorila v percentách. Takže myslím, že to bolo do konca augusta sme mali 8800 rozhodnutí na Slovensku. Zhruba. Z toho bolo 7753 zverených rozhodnutí teda o zverejní matke, čo je skoro 88%.
ale celkom prekvapujúco proti tým číslam, čo si hovorila ty, bolo 751 zverejní otcovi, čo je 8,5%. A dohoda, respektíve všeobecne SOS, dohromady bola nejakých 340, z čoho však veľká väčšina bolo iba schválenie dohody, ktorú tí rodičia predtým už urobili. Čiže to nasvedčuje tomu, že pokiaľ dochádza k tomu, že obidvaja to chcú, tak je to cesta, ktorou sa teda u nás aj súdy uberajú. Samozrejme, ja neviem, že či existujú prípady, to nemám, kedy bola urobená dohoda a súd aj tak striedavku nenariadil, teda neurobil rozhodnutie v tomto smere. To neviem, že či také prípady vôbec existujú, to možno, že by ste vedeli povedať vy, či ste sa takým niečím stretli. No a 57 krát sa súd rozhodol o striedávke bez toho, aby bola dohoda predtým. Čo je menej ako 1%, to je 0,6-0,7%. To len takým nejakým číslam, aby ste mali zhruba predstavu o tom, ako to fičí. Ja sa veľmi prikladám... Som sa chcela pochváliť, ja teda viem o týchto číslach, ale tým by som vás vlastne chcela len povzbudiť, že týmto sa veľmi vzdialujeme od krajín, ktoré zachovávajú ten tradičný model bez ohľadu na posun spoločnosti. Hovoríme o Poľsku, Rumunsku a iných krajinách a blížime sa ku krajinám, ktoré sa snažia rozvíjať svoje systémy smerom k tomu, čo sa naozaj deje. Pretože bežné zverenie do starostlivosti otcovi, či už v Skandinávii alebo v iných krajinách, ktoré hovoríme o zverení do jednej starostlivosti, je rádovo tých 10 až 12%. To znamená, že už naozaj nie sme ďaleko. 8,5% je oveľa bližšie než k tým 2%, tým štandardným v druhých krajinách. Ja by som ešte, zatiaľ sa presunul mikrofón ku kolegovi alebo kolegyni, ktorá sa hlásila, alebo hlásil, tak kolegyni. Tak ja by som chcel naozaj vás nejak provokovať tomu, aby sme sa viacej rozprávali o tej mediácii. Pretože pokiaľ by sme mediáciu dostali do tej pozície, že by bola povinná, čo samozrejme viem, že je to beh na dlhé trať, že my sa teraz nemôžeme teraz rozhodnúť a nám to bude platiť. Ale keď budeme o tom rozprávať a vznikne nejaký konsenzus o tom, že mediácia je dobrá a mediáciu treba predradiť pred rozhodovanie na súdoch, tak budeme môcť s tým na úrovni našej, teda na úrovni ústredia smerom k ministerstvu operovať ako z Vox Populi a bude ministerstvo môcť tým operovať ako s nejakou skutočnosťou, ktorá je veľmi povšimnutia hodná smerom na vládu a na ďalšie rezorty. Ja by som bola tomuto kroku veľmi naklonená, pretože ja to nechápam ako nejaké z titulu moci a z titulu nejaké legislatívy miešanie sa do života niekoho iného, ale všetci si musíme uvedomiť a ja si myslím, že vám to netreba hovoriť, že my musíme konať v záujme toho dieťaťa. Ak sa zhodneme na tom a všetko tomu nasvedčuje, proste všetky analýzy, ktoré v tomto smere boli urobené, že je to najmenšie zlo, lebo každý rozvod je zlo, ale to je asi to najmenšie zlo v tejto rozvodovej starostlivosti. Si povieme, že konáme v záujme dieťaťa, tak ja nevidím najmenšiu prekážku, aby sme to jednoducho legislatívne ukotvili tak, aby to mediácia, to poradenstvo pred akýmkoľvek definitívnym rozhodnutím bolo jednoducho povinné. Pretože to je zase len to, že my ľuďom otvoríme oči, ukážeme im rôzne cesty, v konečnom dôsledku aj tak si oni vyberú, ale minimálne predtým budú poučení a budú vedieť, že existujú aj iné, ako tie naše tradične zážité modely. A navyše mediátor nemá to zlé meno psychológa a psychiatra a iných podobných vecí, takže by mohol oveľa lepšie a účinnejšie zapôsobiť na ľudí. Prvá väčšina nevie, čo mediátor je. No a teraz vlastne, keď by sme hovorili o tom, čo vlastne ideme dosahovať za pomoci mediácie, čo by sme mohli dosahovať za pomoci mediácie, tak myslím si, že to, čo by sme mali, na čo by sme sa mali fokusovať, je umiernenie toho, čo sa deje medzi tými dvomi rozhádanými a rozhádanými ľuďmi. To je to podstatné. Poviem to, prosím vás, trošku pejoratívne, ale vedľajším efektom je potom usporiadanie vzťahov s ich deťmi, alebo dieťaťom, alebo deťmi. Pretože to bude výsledok, by mal byť výsledok toho,
že oni sa vedia lepšie rozprávať, oni si svoje bolačky, ktoré z toho vzťahu si proste prinášajú pred ten súd, dneska teda pred súd alebo pred kurátora, tak tie bolačky si oni začnú ošetrovať už dávno predtým a už menej uvolení a menej naštvaní budú prichádzať a budú sa schopní dohadovať na oveľa, alebo ináč, budú sa oveľa slobodnejšie schopní dohadovať na tom, čo bude po rozvode. Takže to, že sa potom upraví aj jednoduchšie styk s dieťaťom, či už rozšírený alebo striedavka, to je len vedľajší efekt toho, že oni budú menej zranení, keď predstúpia pred ten súd. Tá mediácia by mala slúžiť na toto podľa mňa. Nech sa páči. Za slobodne môžeme byť dovolené sa predstaviť pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú. Volám sa Marka Gabriela a som z Komárňanského úradu. Veľmi ma teší, že boli také dobré názory o tom, že jak môže mediácia pomôcť. Treba tomu prezradiť, že ja som mediátorka, vedená v zozname mediátorov Ministerstva spravodlivosti a predtým, než som nastúpila na tento úrad, som pracovala živila som sa touto mediáciou a môžem vám povedať, že sa dajú veľmi krásne výsledky dosiahnuť s mediáciou vo všetkých oblastiach života. A hlavne tá najcitlivejšia je ten rodinný život, a v prvom rade život toho dieťaťa, ktorá vlastne ovplyvňuje rozvodom rodičov. A vlastne keď sa rozvádzajú manželia, tak tá psychika je narušená a nie sú vlastne tak pripravení dostatočne na striedavú starostlivosť a tuto môže mediátor veľmi pekné výsledky dosiahnuť, aby ten život bol krajší a lepší, aby bol dobrý aj po rozvode tých rodičov, nie len pre to dieťa, ale aj pre tých rodičov. Jedna vec mi to absentuje a to vlastne pán generálny riaditeľ už predo mnou povedal, čo som cítila, aj keď som sa ako živnostníčka robila mediáciu, to, aby to bolo zákonom posilnené. Určite pani predsedníčka Kamronová ma potvrdí v tom, že krajiny, kde zákonom mediácii je v inej podobe ako postavenie mediátora, je v zákone ináč uvedené ako na Slovensku. To znamená, že sú krajiny, kde vôbec sa s nimi nebavia, nezaoberajú s nimi, kým nepreukážu, že boli predtým u mediátora a že sa nesnažili dohodnúť prostredníctvom mediátora. Myslím si, že toto by odbremnilo aj súdy a vlastne prostredníctvom mediácie, keď je povinnosť a nie voľba, možnosť, dobrovoľnosť, tak bude to vyzerať ináč. Ďakujem. Tak áno, ja teda potvrdzujem, ako bolo mojou úlohou skutočne potvrdiť. Ďakujem. Ja teda potvrdzujem, čo povedala pani Gabriela z Komárna. Naozaj tá úloha mediátora je neuveriteľne dôležitá a neuveriteľne účinná práve kvôli tomu, čo povedal pán generálny riaditeľ, že ako keby odchýľuje pozornosť rodičov od ich vzájomných sporov k tomu, čo je v tom okamihu skutočne dôležité. A prekvapivo, keď sa začnete sústrediť na dieťa, tak veľmi často prestanú tie vaše spory byť také významné a dokonca aj tie sa potom niekedy vyriešia jednoduchšie, ako by určite potvrdila aj pani Kardinál, pokiaľ ide o toto. A chcela som povedať ešte jednu dôležitú vec, že mediácia ako akt by vlastne odbremenila neuveriteľným spôsobom aj vás, či už psychológov alebo sociálnych kurátorov, pretože by ste sa oveľa viac mohli sústrediť na tú svoju prácu a nie na dorovnávanie rôznych atribútov a rôznych vecí, ktoré by mal v skutočnosti robiť niekto iný, kto je na to expert, ktorý by to robil. To znamená, že budem sa aj ja snažiť, ak budem môcť nejakým spôsobom ovplyvniť túto cestu a smerovanie k tomu, aby to tak bolo. Ďakujem. Ja by som mohla. Nech sa páči. Aha, tak ešte niečo. Ja myslím, že je potrebné, aby odznelo to, že netreba teraz kopať do otvorených dverí, čo sa týka povinnosti mediácie. Viete viac či menej, že prebiehajú práce na rekodifikácii občianskeho zákonníka, súčasťou bude rodinné právo a viem, že tá časť počíta s povinnou mediáciou aj s povinným sociálnym poradenstvom. Neviem, ale v túto chvíľu to je na kolegu z Ministerstva spravodlivosti, ako rýchly tempo na príprave rekodifikácie, ale v každom prípade čakáme aspoň, kým sa novelo otvorí zákon o rodine. Takže toto by sme vyriešili. Ale čo sa tým nevyrieši,
je to, že my vlastne mediáciu, my nemáme mediátorov. My mediáciou ako takou vlastne sanujeme, lebo to tam doputovalo do zákona pred 2 rokmi, my sanujeme to, že také tie nedostatky drobné systému mediácie cez zákon o mediáciu nedostatky. Základom je, že je to mediácia, ktorá je platená. A to je to, čo pre našich klientov je veľmi rozhodujúci faktor. My sa preto pokúsili práve v zákone o rodine, v zákone o sociálno-právnej ochrane natesnať ešte do všetkých tých vecí, ktoré robia naši kolegovia na sociálno-právnej ochrane, aj mediáciu, ale nie mediáciu ako výkon mediátora, ale mediáciu ako bežnú činnosť alebo metódu práce sociálnych pracovníkov, aby teda mali ešte aj tú skúsenosť, zručnosť, ak by bolo treba teda nejaké konflikty riešiť. Majú možnosť kolegovia si objednať mediáciu u mediátora. Ale pravdou je, že taká tá práva mediácia, ako tu hovorila pani pred chvíľkou, nie je v celom tom plnom rozsahu. Takže na to, aby naozaj... No a ešte je tam jeden problém, čo je úplne asi najzásadnejší v tejto veci, že prečo ľudia, hovorila pani Pekarová pred chvíľou, že prečo ľudia nie veľmi využívajú tieto naše služby. No je to fakt preto, lebo my sme pre nich stelesnením orgánu sociálno-právnej ochrany a kolízneho opatrovníka. Ťažko očakávať od klientov, že tú dôveru, ktorú by mali k nezávislému mediátorovi, budú mať aj orgánu sociálno-právnej ochrany, ktoré svojou podstatou skôr taký represívnejší orgán, nech si budeme teda nahovárať čokoľvek. To je jedna vec. A druhá vec, prečo sa to nerozbieha dobre na tých našich úradoch, je to, že my musíme zachovať mediácii, ak ju robíme, že takú nezávislosť. Dosť ťažko sa tá nezávislosť rieši a vrátime sa tam, kde sa začínalo od tej jednej. Dosť ťažko sa tá nezávislosť rieši, keď nie na koho ten spis, proste tú mediáciu, ten prípad prehodiť. Lebo v jednu chvíľu sa s tým prípadom stretnú vlastne všetci kolegovia na tom oddelení. Takže pokiaľ nevyriešime otázku takej tej väčšej slobody toho kolegu, čo na úrade mediáciu bude robiť, tak to bude problém. Ďakujem. Chce ešte niekto povedať niečo zásadné v tejto veci? Niečo, čo už neodznelo? My sme vlastne v Bratislave zaradili mediáciu v rámci priorít, takže sme nešli len tou cestou, že budeme robiť tábory pre zle deti a podobne, ale vlastne v tejto chvíli máme schválenú a vlastne ideme obstarávať jednu časť v rámci sociálno-právnej ochrany ako priority, čiže to, na čo ste hovorili, tá služba sa dá jednoducho kúpiť, čo je ako priateľnejšie, než to vlastne navaliť na tých našich ľudí, ktorí to ako fyzicky nezvládnu a ani ako rolovo sa to rieši. Čiže tie finančné prostriedky sú vlastne našli. Ale ja si myslím, že jednoznačne toto je cesta. Ja by som to úplne to mediátorstvo vypudila proste z našich úradov, tam to jednoducho nemá čo robiť, aj preto, čo povedala pani riaditeľka Mrázková, ale aj preto, že jednoducho ten bežný Slovák má naozaj absolútnu nedôveru voči to, čo som povedala, akékoľvek tretie osobe, ktorá sa ide miešať do jeho, pretože on to najlepšie vyrieši sám. A ja vám poviem, že aj v tej Kanade, oni to tam majú síce povinné, ale ja vám garantujem, že tam 80% ľudí by išlo, aj tak by si vyžiadalo proste tie poradenské služby, pretože oni sú jednoducho k tomu vedení pri akomkoľvek haprovaní rodiny, ale zase na druhej strane majú kam ísť, hej. U nás toto je tiež taká chvíľová peta, že dobre sa nám tu o tom rozpráva, ale ako zlyhávať to bude proste na tých nedostatkoch, ale to sa mi veľmi páči, túto Bratislava to veľmi chválim, možno, že aj pre ostatných toto je proste jedno z konkrétnych vecí, ktoré tu odzneli, že to mediátorstvo teda si treba začať obstarávať a treba odbremeniť tých našich ľudí od tohoto.
My sa samozrejme stretneme s kolegami zo spravodlivosti a ja si ešte overím, lebo ja neviem, o tomto som nevedela, že to majú otvorené. Nie, nemajú otvorený zákon. No, tak na to pritlačíme, pretože myslím si, že pre tie naše reálie by bolo úplne ideálne, keby to bolo jednoducho povinné a nedalo sa to nejako obchádzať, ak vám vychodili, tak ako pán generálny povedal, proste pripravení ľudí, aby ste sa s týmto vôbec nemuseli zapodievať a skutočne by ste sa boli od toho, čo tam ste radi. To sú záujmy detí v prvom rade. Takže posledných pár slov k tejto téme. Ja som si tu teda poznačil zadanie, ktoré z tejto diskusie vyplynulo. A to zadanie spočíva v tom, že je treba zadefinovať krátkodobé, strednodobé a dlhodobé riešenia, čo sa týka tejto problematiky. Všetko sa to nakoniec nasmerovalo, tá naša pozornosť na mediáciu ako jeden z nástrojov, ktorý by mohol pôsobiť účinne pred tým momentom, kedy príde rozchádzajúci sa alebo rozvádzajúci sa pár pred vás a predstúpi aj s dieťaťom a chce s dieťaťom riešiť, že čo bude po rozvode. Takže toto mám poznačené. Určite z toho vyplynie nejaký výstup a určite ten výstup budeme prezentovať aj smerom na ministerstvo. Budeme radi a určite budete k tomu aj vyzvaní, aby ste nám posunuli vaše názory na krátkodobé, strednodobé a dlhodobé riešenia. Jedno krátkodobé, ktoré pani riaditeľka Želinská spomínala, už je na stole, lebo už bolo vyslovené, možno existujú ešte aj nejaké iné. A týmto ja by som túto časť našeho stretnutia, našej diskusie ukončil. Teraz by sme si spravili prestávku, aby sme si mohli spraviť nejaké psychohygienické